nechaj to na Pána. Ty nie si tu na to povolaný, aby si rozprával ako nie. Ale ukáž nám ako áno. A uvedomil som si, že som dostal zlú výchovu. Ja som si to doniesol z domu, z výchovy. Viete, moji rodičia stále boli na poli. Otec, matka boli poľnohospodári. Viete, ako je to, aj zvieratá domáce boli, aj polia boli, aj práce bolo tak veľa. A moji rodičia nikdy nemali čas, aby mi sadli si so mnou a povedali, Šanko, nie takto, ale takto. Vieš, lebo keď to takto budeš dobre robiť, tak to bude mať takýto výsledok. Oni stále hovorí, toto nie, tamto nie, hento nie, ale mi nikdy nepovedali, ako to má byť.